Takže ahoj, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Tentokrát si ukážeme ako stiahnuť a nainštalovať Garry's Mod. No v podstate on sa ani neinštaluje, akorát že si ho musíte stiahnuť a musíte k tomu stiahnuť aj nejaké tie programy, aby ste to mohli stiahnuť a rozbaliť. No takže ako prvé si stiahnete uTorrent, bez neho to vôbec nestiahnete, lebo to je stiahované cez torrenty. No takže normálne si stiahnete, nainštalujete ten torrent, vôbec to nie je nič ťažké, to by ste mohli zvládnuť aj sami, a možno, že niektorí to už majú. Potom po druhé musíte mať WinRAR podľa vašeho či budete mať 32 bitový alebo 64 bitový, to je proste podľa toho, no čo máte. Po tretie dám aj linky na tie downloady. Po tretie napíš, no proste Garry's Mod. Potrebujete. Stiahnete si Garry's Mod, dám link. Ja mám osobne stiahnutý tento, ale podľa mňa by nebolo rozdiel, keby si stiahnete tu 1.5.3. Normálne dáte OK, sa vám objaví v torrente. Ja som stiahoval tu 1.5.3, skúšam to možno vymazať. Ja to už mám stiahnuté. Tým, že ja už to mám rozbalené, no ukážem ako si to rozbaluje, dáte iba normálne extra gear, tak to mám rozbalené a to je samostatná hra, bez nejakých addonov a podobne. A nedávate nič, nemeníte nič, nevymazávate, iba dáte run, nedávate HL2, ale dáte run. Pokiaľ by sa vyskytli nejaké problémy, tak stačí napísať do komentu. To je asi tak všetko z tohto videa. Bolo to kratučké video, to naštávať tak Garry's Mod. Podľa mňa by to mohol každý zvládnuť, je to až také komplikované, takže čau.